Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sa budeme baviť o tom, čo nás baví a nás baví hotovosť. Takže budeme sa baviť o tom, prečo držať hotovosť, prečo je hotovosť dobrá a prečo nie sme veľkí fanúšikovia 100% bezhotovostnej ekonomiky. Myslím, že to nebude úplne tak o tom z pohľadu jednotlivca, že či má držať koľko hotovosti, ale skôr sa budeme baviť o tom z pohľadu spoločnosti a čo by mali a nemali robiť politici. Myslím, že tá téma hotovosti je taká keby nadčasová, že tú hotovosť stále používame, ale zároveň sa stále tak trošku tie skrutky uťahujú a sem tam počujeme o tom, ako v nejakom štáte znížili nejakú hranicu, za ktorú sa dá nakupovať ešte hotovosťou, a začať, a nad ktorú musíte začať platiť a, a bankovým prevodom. Ja sa iba vlacho dívam, lebo ty sa nejak odkakuješ a zmenšuješ, zväčšuješ stále. To no ja je vadí. Že nejaký, nejaký, vírus si dostal. No ale to som povedal, že tá téma je stále aktuálna a ja som, keď som si o tom niečo hľadal, že čo je nové, tak som si všimol, že Slovenská národná strana pred poslednými voľbami mala vo svojom programe, napísané, že uzákonia do ústavy právo a možnosť platiť hotovosti. Že jednoducho, že by politici nemohli hotovosť nejakým spôsobom zakázať. Toto mala tak. normálne sns v programe, čo je akože také... Oni na to mali asi trošku iné, iné dôvody. Ako... Tak ja som to buď prehliadol, alebo som na to zabudol, alebo obidve možnosti. A samozrejme je to veľká škoda, že potom taká, takýto subjekt chýba na našej scéne. Ale podľa mňa na jednej strane, ty, ako ty hovoríš správne, pritvrdzujú sa pravidlá ohľadom používania kešu. V podstate väčšina európskych štátov má zavedené nejaké hranice ako pre fyzické osoby, tak pre podnikateľov, že za koľko maximálne môžeš keš minúť a inak musíš ísť cez bankový prevod. Na druhej strane je zaujímavé, že keď sa pozrieš na to, koľko je hotovosti v obehu, tak počas pandémie toto narastlo. Čiže prišla tá krízová situácia, neúplne ekonomická, ale všeobecne krízová a ľudia zase trošku utiekli nazad k tej hotovosti, aké to samozrejme nie je nejaký brutálny krok. A to je podľa mňa taký, taký pekný aktualizačný moment, ktorý nás vlastne aj doviedol k tomuto dielu. Ono inak zaujímavé, keď si pozriete, tak presne pred 4 rokmi sme na iné vydali takú publikáciu, uh, ktorá vlastne presne baví sa o to, že volá sa, že prečo uh, nezahodiť hotovosť, či ako prečo zachovať hotovosť. A to sme pred 4 rokmi presne písali a náhodou sme si to všimli, že akorát to vyšlo na tento návršok. Ja myslím, že by si mohol povedať za Slovensko, aké sú tu tie limity, možno, že to naši posluchači aj nevedia. Myslím, že pre fyzické osoby je tam nejakých 5000, alebo, alebo 15, naopak, alebo naopak to je? 15 tisíc je pre fyzické osoby, 5000 je pre podnikateľov. Čiže keď si idete kúpiť auto, nejakú jazdenku a stojí 17 tisíc, tak nemali by ste to tomu predávajúcemu vyplatiť v keši, mali by ste ísť do banky a urobiť bankový prevod, inak porušujete zákon. A v prípade, že ste podnikateľ, tak by ste nemali uh, kúpiť nič za hotovosť, čo stojí viac ako 5000 eur. A sú štáty v rámci Európskej únie, kde tento limit je na úroveň 1000 eur. Čiže v podstate nič drahšie ako 1000 si nemôžete kúpiť za hotovosť, inak páchate trestnú činnosť. A ešte taký druhý spôsob, ako sa, ako sa štáty snažia tú hotovosť tak trošku vysávať zo systému je zakazovanie bankoviek alebo prestať, alebo stopnutie tlačenia nových bankoviek s vysokou nominálnou hodnotou. V Európskej únii sa prestala tlačiť 500 eur a toto sa deje tiež na celom svete, že vlastne takýmto spôsobom keby stiažujú prácu nákup predaj s hotovosťou. Ono v podstate dnes existuje v rámci tých veľkých alebo v rámci tých vyspelých štátov Myslím, že už len Singapur, kde je singapurská tisícka, čo je zhruba tisíc dolarov, a je Švajčersko, kde myslím stále ešte funguje tisíc frankov, čo je o niečo menej ako tisíc euro A viac menej všetky ostatné štáty už takéto veľké bankovky nemajú. A dokonca sa objavili návrhy, že napríklad Austrálii chceli zrušiť 100 austrálskych dolárov, čiže ani stovka by nebola. No ale možno sa posúňme k tomu, že vlastne aké sú tie základné argumenty tých, ktorí hovoria, že hotovosti by sme sa mali čo do najväčšej miery zbaviť. No a prvý taký úplne tradičný argument je kriminalita. Proste zločinci dealujú v keši, doba kešu, však mali sme to aj u nás a jednoducho tým, že obmedzíme hotovosť, tak obmedzíme aj kriminalitu. Ja keď sa na to pozerám, tak v zásade vidím taký rovnaký pattern, že keď proste štát má nejaký problém, že nedokáže e, poskytovať nejaké služby, povedzme boj proti zločincom, tak najjednoduchšie, čo môže spraviť, je, že proste zakaže nejaký nástroj, ktorý využívajú. Hej. Takže v tomto prípade proste používajú sa peniaze alebo hotovosť na povzme, špinavých peňazí alebo na nákup a predaj drog, tak proste, čo je najjednoduchšie spraviť, tak zakažem hotovosť a nebudú mať zločinci s čím pracovať. Ale ty máš určite dobré protiargumenty, prečo to nie je pravda, že tí zločinci nie sú úplne takí tupí a oni vedia aj s finančným svetom a bankami nejak spolupracovať no a i ja skôr doplním, že prečo to pravda je. A, tí technokrati samozrejme majú nejaké štúdie, ktoré im dávajú za pravdu a napríklad sú štúdie, ktoré ukazujú, že čím sa viac využíva hotovosť v danom štáte, tak tým je tam vyššia miera kriminality. Na strane druhej v týchto štúdiách sa ukazuje, že táto kriminalita je väčšinou drobná kriminalita. To znamená nejaké pouličné krádeže a podobne, že veľká Mafiánska kriminalita hotovosť nevyužíva, oni vedia využívať finančný systém. No a samozrejme ten protiargument je, a myslím, že vo Freeconomics je to pekne popísané v jednej z jej kapitol, že zločinci pomerne jednoducho a rýchlo vedia nahradiť hotovosť nejakým iným obeživom a sú proste príklady od Amazon kupónov cez proste vyfónky vo vezeniach a pracie prášky a podobne. Alebo nové dnes... vlato, diamanty. Keď a samozrejme vato, vo väčšom, keď sa bavíme vo väčšom, tak takéto, o, takéto a samozrejme dnes no kryptomeny, že tam, tam sa otvorilo obrovské pôle pôsobnosti na to aj ako drobné transakcie robiť, e, robiť Čiže z tohto hľadiska je to blbosť. Druhé hľadisko je šedá ekonomika. To znamená, že čím menej hotovosti, tým vieme lepšie vyberať dania a odvody. Súhlasíš? No, no, asi, asi súhlasím, asi je to pravda. <laughs> ale, je to nie, ale je otázka, že či je to to, čo chceme. Že, či to nezaškrtí a nezabije aj niektoré transakcie, ktoré uh, pozme, zachraňujú životy a ktoré umožňujú ľuďom vôbec prežiť. Tu sa rozprávame možno o nejakých vylúčených komunitách, o romoch, ktorí sa nedokážu zapojiť do toho formálneho tradičného trhu práce, ktorý je taký zviazaný všetkými reguláciami, a kde zamestnaného človeka, človeka je pomerne náročné časovo, finančne, do všetkých hľadisk. A takéto ľudia majú v zásade iba jednu možnosť ísť na tú fušku, ísť, neviem, za lesníkom, do lesa, alebo ísť niečo proste vykopať. A toto sa častokrát deje práve, alebo tá odmena sa deje práve v hotovosti a, a na ruku. No u nás tu krúži po meste vždy niekoľko takých otlčených dodávok, kde práve tieto skupiny obyvateľov skupujú, alebo ani nie, že skupujú, ale väčšinou len berú šrot, ktorým ľudia dajú zo zahrať sú rôzne staré tyčky a podobne. A asi je ťažko predstaviteľné, že by využívali platobné karty. A špecialita na Slovensku je, že my máme veľmi veľa ľudí v exekúciách, to znamená, že oni majú v podstate zablokované bankové účty, môžu zarobiť len nejaké absolútne minimum, všetko ostatné im zoberie exekútor. A kopec týchto ľudí prežíva napríklad práve vďaka tomu, že robia na čierno, robia na ruku a vlastne v tej šedej ekonomike takýmto spôsobom tie exekúcie, z ktorých sa nevedia vymotať, obchádzajú. Čiže, jak si ty povedal, je otázne, či toto presne chceme absolútne eliminovať. Ono je to taký keby pokrok bez povolenia, hej. že keby keby sme žili v svete, kde by každé porušenie zákona bolo dokonalo potrestané, tak uh, veľa ľudí sedí v base iba za také hlúposti, že uh, si uh, vysúšilo nejakú bylinku a potom ju vyfajčilo. Alebo potom je to ešte taký druhý keby skôr uh, spoločenský pohľad na to, že uh, to, že je niečo nelegálne, automaticky neznamená, že to je niečo zlé a niečo, čo by sme mali zakázať, lebo máme tu režimy, aj tu na Slovensku sme mali, ktoré boli, ktoré zakazovali aj veci, ktoré by sme chceli, aby ľudia robili, nejaké klasické obchody, podnikanie a podobne, alebo napríklad utekanie do zahraničia za, za hranice. Alebo potom tu boli aj také extremistickejšie režimy, ktoré posielali jedny, jednu skupinu obyvateľstva do koncentračných táborov. Takže toto všetko, keby hotovosť pomáha týmto ľuďom nájsť nejaké cestičky, si a ujsť z toho systému. A keby sme hotovosť úplne zakázali, tak by práve tí uh, zlí ľudia mali veľmi jednoduchý nástroj, ako uh, týchto ľudí veľmi jednoducho naozaj ich obmedziť ich život a, a, a jednoducho ich kontrolovať. A tu sa asi dostávame k tomu, aké sú nebezpečenstva toho, keď zakažeme tú, tú hotovosť. A ja tu mám možno taký jednoduchý test, že keď si predstavujete, že aká politika by mohla mať nejaké benefity alebo nejaké výhody, ako napríklad uh, odstraňovanie šedej ekonomiky, tak si predstavte, že čo by s tým urobil nejaký politik, ktorého nemáte radi. Je? Taký test Ficom alebo test Kotlebom. Že ako by to proste vyzeralo, uh, keby Kotleba prišiel, urobil si nejaké svoje vlastné zákony a potom by ľudia nemohli využívať hotovosť a vlastne uh, taká šedá ekonomika by nemohla existovať. Ja si len trošku rýpnem, že ono, Väčšinu týchto štúdí o tom, ako hotovosť podporuje ešte do ekonomiku, sponzorujú spoločnosti, ktoré vydávajú platobné karty. Ale to je trošku taká konšpirácia, dajme to bokom. Ja ešte rýchlo spomeniem dva dôvody, ktoré sa uvádzajú, prečo menej hotovosti. Ten prvý dôvod je možnosť robiť monetárne experimenty. Pre asi pre nás a teda samozrejme aj pre vás ako pre divákov je to, je to automaticky niečo, niečo zlé, ale sú ekonomovia, ktorí hovoria, že ten štát, tá centrálna banka potrebuje nástroje, potrebuje monetárne nástroje, ako je, sú záporné úroky a tá hotovosť jej to kazí a keby nebola hotovosť, tak lepšie vieme tie monetárne nástroje použiť, sme bohatší, šťastnejší, krajší, silnejší. No a posledný taký... My, my ešte k tomuto, lebo akurát z okolnosti včera som čítal na Marginal Revolution, Revolution blogu o nápade, ktorý chcú zaviesť v Číne. Bude to samozrejme nejaký digitálny alebo krypto yuan, ktorý sa bude používať a jedna z jeho vlastností bude, že to budú akéby programovateľné peniaze. To bude programovateľná mena, to znamená, že sa budú môcť rozhodnúť tí makroekonomovia alebo centrálni plánovači, že tak teraz uh, znižíme úroky v bankách na minus 5% a začneme takýmto spôsobom podporovať potrebu v ekonomike, lebo sme vypočítali, že naše HDP sa nejak spomalilo a potrebujeme rozbehnúť celkovú produkciu že odrazu keby tie peniaze sa stanú takým akéby nástrojom uh, centrálnych plánovačov, ktorí budú mať nejakú aplikáciu, nejaké SimCity a tam si budú môcť nastavovať všetky tie parametriky uh, toho, ako funguje ekonomika, ako fungujú peniaze a ľudia nebudú mať možnosť utiecť uh, z toho systému, ne? lebo keď nie je hotovosť, tak všetci máme peniaze automaticky v bankách a jednoducho môžu zaviesť, hovorím, záporné úroky a odrazu človek má na výber, že či začne rýchlo míňate peniaze, lebo strácajú na hodnote, alebo uh, bude súhlasiť s tým, že uh, jeho nominálny účet sa bude znižovať. No a posledný bod je, ešte ten sa, ale ten sa pomerne často uvádza, ja tu mám poznačený, že zniženie transakčných nákladov v ekonomike. Zase niektorí ekonomie hovoria, no však ale hotovosť, to musíte tie vrecka nosiť, peňaženky, pancierové auta, trezory. Uh, keď sa zavede bezhotovostná ekonomika, ono vlastne všetci ušetríme, znižia sa náklady a budeme všetci bohači. No ale tak toto samozrejme ignoruje, že podnikateľ nie je retard a on si teda uvedomuje nie len tú stranu nákladov, ale aj tú stranu prínosov, ktoré tá hotovosť pre neho má. Že napríklad aj tie elektronické peniaze majú nejakú formu nákladov, ktorá možno nie je na prvý pohľad viditeľná v podobe toho svalnatého vyholeného chlapa, ktorý vždy vyberá tú pokladňu a nesie to do toho pancerového autíčka ale že sú tam nejaké dôvody, prečo tí podnikatelia zostávajú pri tej hotovosti. A keby sa im nepačila, tak sami z nej I, Inak, keď si ty hovoril o tých výkupcoch železa, ktorí chodia po dedinách, tak ja som si akéby uh, hneď na to, že keby sme zrušili hotovosť, tak im by vysoko zrastli transakčné náklady. Lebo oni by potrebovali to, aby všetci doma mali nejaké, čítačky na karty alebo by museli zo sebou nejaké nosiť a že títo ľudia by mali naozaj problém s tým, že sa im zvýšili transakčné náklady. Takže on to v skutočnosti môže dopadnúť ešte presne, presne naopak. A inak ešte tento argument pripomenul taký ten častý argument aj proti zlatu. Hej. A o zlate sa hovorí, že to je taký barbarský prežitok, lebo ho musíme ťažiť niekde v baniach, a prečo potrebujeme mať nejaké peniaze kryté zlatom, keď môžeme ich kryť ničím to je znova taký aký keby zjednodušený pohľad a to isté sa teraz týka, alebo to isté sa rozprávajú o bitcoine, že povedete sa, ako bitcoin je energeticky náročný a spôsobuje to klimatickú krízu, lebo musíme ho ťažiť a spali sa veľa elektriky. A to je znova taký zjednodušený pohľad ľudí na ten svet, že musíme všetko zoptimalizovať, musíme znižiť všetky tie možné náklady, aby sme dosiahli nejaký cieľ, ale nepozerajú sa na to, že to môže spôsobiť aj nejaké rizika, ktoré si ste možno nízku pravdepodobnosť, ale veľké negatívne dopady. A to je myslím, že áno, to si chcel niečo. No ja len si povedal, že to si taký zaujímavý moment, ale teraz načrtol, že uh, jasne nám sa nepačí, že štát nejakým spôsobom obmedzuje používanie hotovosti a tak ďalej a tak ďalej, ale zase môžu sa zjaviť ľudia, ktorí povedia, že Bože, ale čo tu vyprávate? Dva diely dozadu ste s Karpišom hovorili, ako je proste rozbitý ten monetárny systém, ako tu bude inflácia, Proste, že papierové peniaze nemajú hodnotu a poďme radšej do zlata, poďme radšej do bitcoinov, čo tu vy propagujete hotovosť. Že toto je podľa mňa taký moment, ktorý by sme mali, mali trošku ozrejmiť, že samozrejme platí všetko, čo sme povedali dva deli dozadu, hľadom toho, že sa bojíme, že tá kvalita tej meny sa výrazným spôsobom zníži, že tu bude inflácia, možno nie nejaká cválajúca, ale proste zvýšená inflácia a že hotovo samozrejme sú stále štátne peniaze, že stále to nie je nejaký zlatý grál, sú to tie proste eurá, tie franky, ktoré vydáva nejaká centrálna banka, ktorá ich poškodzuje, ale je to jeden z nástrojov. To znamená, že nie je to, nie je to proste niečo, do čoho hovoríme, že ísť na 100% alebo 0%, je to jeden z nástrojov. Stále si žijeme vo svete, kde rožky si kúpime za eurá a nie za zlaté mince, a len veľmi výnimočne za bitcoiny. Takže stále musíme fungovať v, nejak... v svete, kde tá hotovosť a kde tie peniaze štátne potrebujeme. No a v tomto prípade my hovoríme, že to nie je rozdiel, že zlato versus hotovosť alebo bitcoin versus hotovosť, ale to je bankové peniaze versus hotovosť. A my chceme mať dostupnosť všetkých týchto nástrojov, že to je proste balík s náradím a my, keď pracujeme v tom našom finančnom živote, tak chceme chvíľu chytiť kliešte, chvíľu kľúč, chvíľu šrobovák a nechceme mať len jedno jediné náradie, ktoré sa tvári, že funguje na všetko, ale v skutočnosti nefunguje na všetko. A v skutočnosti aj tá obrana proti inflácii môže byť jednoduchšia a lepšia, keď máš hotovosť a môže si za ňu nakúpiť nieči, niečo, s čím sa ochrániš pred infláciou. Je, že môžeš nakúpiť tie teda zlaté mince a ďaká tomu, že to je hotovosť, tak si ich nakúpil anonymne a nie je o tom žiadny záznam v nejakej banke alebo v nejakých transakciách. Čo je ďalšia veľká výhoda hotovosti, že je to vlastne, možno je anonimné transakcie, ktoré sú okamžité a konečné, že vlastne nepotrebujete k tomu nejakého tretieho sprostredkovateľa, ktorý tú transakciu môže schváliť, nemusí schváliť, ktorý ju niekde zaznamená, ktorý o nej pošle niekde informáciu. A keby sme zrušili hotovosť, tak v zásade sa rozprávame o spoločnosti, kde by každá transakcia, každý nejaký obchod, hoci aká, hoci aký, to, hoci aká dobrovoľná vý, výmena, tak každá, každý obchod by bol niekde zaznamenaný a tým pádom by existovala nejaká databáza všetkých obchodov a vieme, ako to na Slovensku dopadá s databázami, že tie častokrát niekde líknú a potom ich vyťahujú rôzni divokí politici na tlačovkách. A to je akýby veľký problém, že odrazu Karpiš hovorí o peniazoch, že to je nejaká databáza dobrých skutkov, tak keby sme nemali hotovosť, tak by všetky, všetky skutky na celom, akýby v celej krajine existovali niekde zaznamenané. A to môže byť naozaj, naozaj nebezpečné. To si vlastne hneď vyťahol dva body. My totiž to strašne radi, to ste si všimli, hovoríme v bullet pointoch. A na túto tému vlastne máme 7 bodov, že prečo je hotovosť dôležitá a prečo si minimálne do istej miery hotovosť musíme uchrániť. No a ty si správne spomenul anonimitu. A druhá vec je sprostredkovateľia. To nie je len otázka anonimity, ale to je aj otázka uh, rizika. Že vezmeme si napríklad taký Paypal, nič proti PayPalu, samozrejme je to super nástroj, ale tam sa pomerne často diali, alebo dejú také situácie, že sú tam podvody na strane kupujúcich. Že ty v podstate predávaš niečo, niekto si to kúpi, ty mu to reálne pošle, že on to reklamuje, že to neprišlo a tebe uh, ten PayPal vlastne zoberie nazad tú platbu a vráti ju tomu kupujúcemu. Že keď je tam ten sprostredkovateľ medzi tými dvoma článkami, vždy tam môže nastať nejaké riziko reputačné alebo kreditné alebo podobne, že proste skrachuje banka, ty si tam mal peniaze, ale čo teraz? Čiže v tej bezhotovostnom svete vždy neexistuje ako keby bilaterálny kontakt, že ja kupujúci, ty predávajúci, ale vždy je tam trojholník, vždy je tam niekto tretí, cez ktorého to automaticky musí jesť a tým pádom sa tam vnáša či už riziko takéto, akože otázka anonymity, ale napríklad aj toho, či tá transakcia úspešne prebehne a prebehne tak, ako tí dvaja, ako tí obidvaja chceli. Čiže to sú minimálne dva dôvody, kde to môžeme spomenúť. A, a, povedme, dôležité je, keby uh, našim poslucháčom povedať a možnože niektorým pripomenúť, že uh, peniaze, ktoré majú uložené v bankách, to nie sú ako keby ich peniaze, ktoré tam majú, ale to je nejaká ich pôžička banke. Oni sú v uh, roli veriteľa a ako každý uh, dožník, tak aj banka môže niekedy mať problémy, môže skrachovať a odrazu uh, vtedy ten človek príde na to, že tie peniaze, ktoré sú v banke, tak to uh, nemusia byť tie isté peniaze, ako tie, ktoré má napríklad v peňaženke. Lebo tie, ktoré má v peňaženke, to sú ako naozaj tie peniaze, ktoré uh, sú 100% jeho a môže ich okamžite použiť. Ale keď uh, má banka problém, tak to je to isté, ako keby mal nejaký, nejaký dlžník problém. A vtedy to jedno euro môže mať nižšiu hodnotu ako euro v peňaženke. A to sa nakoniec stalo. Uh, stalo sa to na Cypre kedy sa ľudia jednoducho nevedeli hýbať so svojimi cyperskými eurami na bankových účtoch mimo krajiny, pretože tam boli zavedené kapitálové kontroly. Stalo sa to v Grécku, kde ľudia nevedeli vybrať viac ako 60 eur z bankomatu, pretože tam bola finančná kríza. V podstate vo svete bezhotovostných peňazí neexistujú úspory. Existujú len pôžičky. Vy nedokážete sporiť v tom zmysle, že odkladám si do Madraca a hoci kedy, keď tam šiahnem, tak to mám. Vždy v podstate len požičiavate banke, ktorá to požičia ďalej a dúfate, že sa k tomu budete vedieť dostať. A história nám už ukázala, alebo Bulharsko ďalší príklad, čo tiež krajina Európskej únie, kde v podstate jednoduchá séria SMS-iek tam vyvolala takú bankovú krízu, že sa museli vlastne vypnúť bankom a tie ľudia sa niekoľko dní nevedeli dostať peniazom na svojich bankových účtoch. A myslím, že na tom Cypre ľudia reálne prišli o peniaze, tí, ktorí mali v bankách nad určitú sumu, že tie peniaze boli zdanené a museli niesť náklady za problémy bankového sektora. Inak, keď od, to, rozpráva, že ako by vyzeral ten svet, kde by nebola hotovosť, ja som rozmýšľal nad tým, že ako by sa ľudia bránili voči tomu, že uh, všetkých peniaze sú, ako sme sa bavili, vlastne iba nejaká pôžička banke, a že by chceli utiecť z toho systému. Že, že na, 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 nejaký spôsob, ako by sa bránili? No jedine prestupom do nejakých iných aktív, do nejakých no. iného obežíva. Podľa mňa by začali využívať také tie gift cards, také tie darčekové poukažky, lebo tie majú akéby nejakú presnú nominálnu hodnotu. To by si proste mohol nakúpiť, ja neviem, za tisíc eur, mal by si takéto kartičky v hodnote tisíc eur a mal by si akéž v ich. Teraz by si začal začať môcť používať podobne ako, ako hotovo, že by si, no. ja, si niečo kupoval, alebo by si mal začítať v madraci. Len tam, tam je problém ten, že však takýchto možností šielakých hlavne napríklad v Číne je rôzne tie alipeje a neviem, aké keše uh, týchto portálov a hier a podobne, lenže ono častokrát veľmi rýchlo takéto schémy, uh, ktoré sú centrálne riadené, spadnú pod nejaké finančné regulácie. Že oni sa skôr alebo neskôr premenia na nejakú kvázi banku, kvázi platobný systém a tým pádom už sú v dosahu regulátora. Čiže ak sme sa bavili o tej Číne, uh, pred Čínu alebo ak by to bol USA, že máš Amazon, tie Amazon kupóny, tak pre nich sa dá pomerne rýchlo uh, donútiť Amazon, aby uh, nejakým spôsobom ťa zablokovala aj na tejto úrovni. Že? A toto, toto vlastne už hovoríme o štvrtom bode a že to je nejaká a, kontrola. Ale to... ja som v komisii ako, že obrana povedzme pred negatívnymi úrokmi, hej? že by si si proste nakúpil Amazon kartičky za 1000 eur a tie by nemohli, aké by už... <laughs> S tým by nemohli tie negatívne úroky odrezávať, lebo keď máš v banke peniaze a teraz sa to deje, že naozaj banky musia platiť negatívne úroky centrálnej banke, tak oni by brali asi nakúpiť si nejaké uh, Amazon kartičky. A ešte také si ma napadlo, že ľudia by mohli využívať gastarače, ale do proti sme zrušili. My, proti gastračom, my, my proti ja. gastračom bojujeme, tie sme zrušili. Takže... Ale aj tie chceli elektronizovať, takže pohode. Takže oni by aplikovali záporné úroky <laughs> isto aj na gestráte. Ale toto vlastne sa bavíme o štvrtom bode, ktorý môžeme nazvať, že kontrola, pretože hotovosti dáva väčšiu kontrolu nad svojím životom. Tý v podstate, jak sme mali ten príklad tej z Číny, môžeme si predstaviť akýkoľvek totalitný alebo polototalitný režim. E, Nakoniec aj v Strednej Európe už niektorí nariekajú Polsko, Maďarsko, že tam ten Orbán vlastne už je taký celku silný že ty pokiaľ je celý tvoj život koncentrovaný do nejakých dvoch, troch finančných inštitúcií, povedzme, že do dvoch bank, tak akože pre, ja neviem, políciu alebo tajnú službu alebo hoci koho je v podstate otázka 5 minút ťa kompletne odblokovať zo života. Že ty nedokážeš si kúpiť listok na autobus, letenku, benzín natankovať, jedlo, nič. Že ty si v momente mohol si byť milionár a z večera do rána si, si proste nahraný. Napríklad aj na Slovensku máme príklady, kedy sa ľudia omylom dostali do exekúcie, že proste bola to vyslovene administratívna chyba na strane exekútora, že si pomýlil meno, rodné číslo alebo čo. A oni zrazu z jedného dňa zistili, že majú zablokované všetky účty. A pokiaľ v tom momente nemali v peňaženke 200 eur, alebo nemali kamaráta, ktorý by im ako reálne ten cash požičal, tak zrazu oni mohli byť relatívne bohatí ľudia a zrazu nemali nič. Zrazu boli úplne chodáci. Čiže aj takáto tá, kontrola nad svojím životom je to, čo nám, čo nám hotovosť vlastne dodáva. No a tu sa dostávame k tým uh, nejakým radám pre osobné financie alebo o tom, že koľko človek by mal nosiť tej hotovosti v peňaženke. Tak koľko ty nosíš vlako v peňaženke hotovosti? To nemôžem povedať, lebo potom proste by ma posluchači a diváci našli, zabili a olúpili. <rý> ja, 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 sa kľudne priznám, že ja si pamätám, že bol, že pred pár rokmi sme vynese mali takú debatu alebo nie, nie som to nazvať hádku, ale polemiku o tom, že koľko by mal človek nosiť uh, hotovosti v peňaženke. A ja som bol skôr zastanca toho, že radšej si peniaze vyberám z bankomatu alebo používam kartu a v hotovosti som teda moc peniaženke nemal. Ale postupnom času som prehodnotil názor a to množstvo, ktoré nosím, sa štvor späť znásobilo oproti tomu, čo som nosil predtým. Lebo naozaj je to akéby taká väčšia sloboda a keď sa čosi stane, tak človek hneď môže vyťahnuť peniaze a môže riešiť problém a nemusí hľadať bankomáda, alebo sa pýtať, či tam majú nejakú, nejakú možnosť platby kartu. Hey, ja som asi podobný príklad, že postupne som radikálne zvýšil nielen množstvo peňazí v peňaženke, ale nosím napríklad bankovku strčenú aj do telefónu, lebo už sa mi stalo, že som zabudol peňaženku. Ale mal som so sebou telefón, takže tam pod tým obalom teraz už nosím zastrčenie peniaze a už som ich párkrát použil, že je to, uh, je to super, keď ste vlastne človek ide si zabehať alebo čo a zistí, že zrazu si môže dať kofolu, len nemá tú peňaženku za sebou. Takže vás už v hotovosti aj cez telefón? <laughs> RFID čip ktorý priložím k pokladni a vyťahne mi bankovku jako, my tu nechceme dávať asi nejaké veľké, veľké finančné rady na to sme príliš mali páni ale v princípe platí také všeobecné pravidlo, ktoré, ktoré sa opakuje do nekonečna, že mal by mať človek aspoň takých 6 mesiacov života v lik, lik, nie, <laughs> o, v likvidnej forme to znamená na bankových účtoch a v peňaženke a ja teda si myslím, že nejakým spôsobom nemusí to byť priamo v peňaženke, ale povedzme pod madracou, v črepníku na záhrade, alebo proste niekde vo vlasoch zamotané, tak minimálne v rádoch aspoň jedného mesiaca si myslím, že je, je rozumná taktika, aby proste má toľko peňazí, aby som vedel fungovať niekoľko dní aj so zvýšenými nákladmi, to znamená, neviem, nejaká väčšia cesta, nejaká oprava auta podobne a jednoducho čisto, čisto na hotovosti. Uh, je tam samozrejme tých dôvodov, prečo sa držať ke kešu viac. Jeden je teda samozrejme tie monetárne experimenty, uh, ďal ďalšia otázka, ale to ešte spomeniem, lebo to je dôležité, sú dane a tým nemyslím, že daňové podvody, to samozrejme nepodporujeme, nič také, ale je to otázka zdanenia, že dnes zvýšiť akúkoľvek daň je pomerne politicky náročné, že nejakú DPH, no to by bol veľký krik, ale uh, predstavte si, že by sa platilo 0,3% z každej transakcie. Za je to číslo, ktoré nikoho neohromí si, ale ja povie, no, tak 30 centov zo 100 eur, no bože, tak ak je to jediná daň. Ale zároveň by sa strašne jednoducho tie dane zvyšovali. Dobre, tak zvýšime to len o 2 centy a to si všetci povedia, no tak to je vlastne nič. Ale keď si to prerátaš na percenta a na počty tých transakcií, tak je to zrazu spôsob, ako pomerne rýchlo zvyšovať verejné príjmy bez toho, aby si uh, musel až tak veľmi verejne diskutovať o tom, či je to potrebné. No jednoducho myslím, že uh, s politikou by sa veľmi ľahko stali takí tí z všetkých civilizácií a SimCity, že by si to tam mohli sú. skúšať, na, šťukať a hýbať pačkami podľa toho, ako sa im zmyslí. A... Ale vieš čo? ešte jednu ešte vec dám. To je. Lebo uh, používajú tvoje deti peniaze? No, ešte nie. A vie čo, čo sú to peniaze? No, vie, čo sú peniaze. To je to, čo vyrábam, keď ja sedím tu v pivnici a pracujem. Lebo to ale... je tiež jeden, jeden, z takých, uh, takých, milých argumentov, ktoré som videl, a podporujú to aj štúdie, že napríklad hotovosť, tým, že sa deti hrajú s mincami, šporia si do prasiatka, a potom si idú kúpiť nanúk pomocou štyroch mincí, že vlastne v tom veľmi rannom veku uh, v celku podporujú ako také matematické myslenie a schopnosť nejakým spôsobom nárabať s číslami. Čo samozrejme zase, keď dieťa bude mať platobnú kartu alebo nejaký telefón s prednastaveným uh, dotykovým limitom, tak istým spôsobom vypadne. Čiže a takáto didakticko výchovný aspekt má hotovosť. Čiže hotovosť je krásna. No a ja ju zastavím, lebo ty si spomeneš ešte na ďalších 10 dôvodov. Ak sa vám toto páčilo, tak určite sa subscribnite na náš newsletter, ktorý nájdete v linku. Popise. A dajte like a share na toto video a kľudne nám napíšte, aké nejaké ďalšie témy by ste chceli od nás počuť. Možno, že takéto nadčasové ktoré sa týkali hotovosti. Môžem no, mať tvrdú teóriu, tvrdú akademiku, robo si to všetko naštuduje a bude vám o tom rozprávať. Tak, tak. tak sa majte. Dáť, čau. čau.